Poďme si pripiť. Takže ideme si pripiť. Môžem to, či si budeme pripieť? Hej. Tak všetko najlepšie, Zuzana. Hej. Že som bol zdravý a šťastný. Ja si všetko najlepšie. Veľa zdravia a šťastia. Ja som sa nahol. Tak všetci, áno, a ja som sa nahol. Takže na zdravie. Pri tomto decentnom ohníku. Roku Páne 2011. septembra. Kamera sníma, jak pijem, pozeraj, aha. Aha. Dobre si. To je také víno, Aké to bolo? Na aute, čo sme išli. Najlepší bol svidík. Čo sme na stromčeka boli, že? No, ti Ale však on nebol doma vtedy. Doma, ja viem. Ja som mi zasvietal teraz. Tak na vyslopu nie je dať. Jaké my nechceme do kamery. Tak my nie sme také staré. Hviezdy dnes? Nie. Šikovné My sme mesiači boli. Ty, ale to vážne... Chodila po vode. Slavici na ulici teraz uvádza taká motorková, čo je tam? Kvetka. Ty však som to vyp... Nechceš chleba s arachidovým máslom. Chcem chleba s arachidovým máslom.